Jedna z vecí, ktorá funguje fakt zle v tejto krajine, je školstvo. Ale nielen v tejto krajine, ale všeobecne mám pocit, že vo väčšine krajín, najmä Európskej únie, školstvo proste nefunguje. Pretože školstvo je jedno z najdôležitejších, ak nie najdôležitejší rezort. Čo vlastne v školstve treba opraviť? Pretože ani tento pán a ani tento pán to nevyriešia. Prvá vec, ktorá za to môže, sú súkromné vysoké školy. Problém so súkromnými vysokými školami je taký, že súkromné vysoké školy sú biznis. A ako každý biznis, aj tento biznis chce urobiť čo najväčší profit. To znamená, že oni nielen furt znižujú tie kritériá na vstup do tej školy, ale ešte aj znižujú tie kritériá na to, aby ťa nemuseli vyhodiť. To znamená, že tam proste ostane každý dement. Že ja si myslím, že všetky vysoké školy by mali byť štátne, pretože štát je jediný orgán, ktorý nepotrebuje profit, ktorý viac ako profit potrebuje vyrábať ďalších šikovných ľudí. Takže štát nemá potrebu znižovať neustále tie kritériá, aby sa do tej školy dalo dostať, a nemá potrebu znižovať tie kritériá, aby sa dalo prejsť do ďalšieho ročníku. Štát ťa proste kľudne nepríjme a kľudne ťa vyhodí. A tak by to malo byť. Vysoká škola by nemala byť pre každého. Svoju školskú reformu, svoju záchranu ďalšej generácie som rozdelil do 6 bodov a teraz si každý z nich spoločne prejdeme.